Všetci, ktorí pozeráte toto video, vítajte na mojom prvom videu. Tuto dneska s Matičkou vám predvedieme nejaké kúsky. A teraz pozerám moja Mačka pozerá teraz na moju sestru, pretože ona spinka. No a dnes vám ukážem nejaké také, jak sa moja Mačka hrá, takže teraz pozerám akurát po pavučinách, pretože hore je taká pavučina veľká. Vidíte? Teraz akurát loví moju ruku. Takže to už je aj prvá vec, keď ju takto naježím na ruku. Čiže ona. Tak už automaticky ma loví. Napríklad. Nie, teraz to nevidíte. Môžem vám to natočiť. Takto a uvidíte, hop, to už začína loviť. Nie je to zase tak presne vidieť, ako by to možno mohlo byť, ale hop, ale je tam niečo vidieť. Takto sa ja vždy s ňou hrávam. Ďalšia vec, jak sa s ňou hrávam, tak už som tú ruku vám ukazoval. Takto sa menej hrávam, radšej s tou rukou, pretože tá ruka je taký pocit. Takže vidieť, že naozaj Mačka je vyspelá. No. Teraz to skočí. Môžete exkurziu vidieť, jak tam skočí. Hop, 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 hop. Kitty. Takto som chcel takto ukázať, tak stručne. Hop, hop. A hop. No teraz neskáče, lebo to nie je nejaké podozrivé, ale ak by mala skákať, tak skočí. Teraz akurát tou packou to tam skúma. No a čo by som vám ešte chcel ukázať? No tak to neviem, teraz zase pozerala teraz po tej pavučine. Teraz sa môžem vlastne s ňou takto hrať pekne. Takže vidíte pekne na zábere, no tak pekne ju teraz nevidíte. Vidíte, že naozaj tieto mačky sú také akčné, teraz stojí na zadných. No. Sú to akčné mačky. Neviem, čo by som chcel povedať. Tá mačka naozaj nie je nejak veľmi ťažká. No. Teraz to sa nejak hrá so mňou, počkajte. Skúsim nejak virtualizovať. Hopinka. Nejak takto. Neviem, čo to znamená vôbec. Chcel by som to raz zistiť, takže mi to môžete napísať do komentáru. A dnes by to už bolo asi všetko. Ak sa vám páčilo videjko, určite lajkom ohodnoťte, či už na Facebooku alebo na YouTube. Úplne mi je to jedno. Ďakujem za pozretie, za váš čas, pretože už to meria 4-15 sekúnd. Každý sa teraz tam určite pozrel, je to normálne. Ďakujem a dovidenia.